Namažem sa tu krušanej tlačenky a potom večer zješ 20 deka. Žijem 20 deka. Myslíte, že je to vhodné pred farárom taký okultizmus? Vy keď zjete zbytok tlačenky, požehná to vašemu sexu. Spíte s ňou, čo? Prosím. Namaž bez tým šmelcom. Odol tu tehadino. Odol tu tehadino. Odol tu tehadino. To je prežehnanie. Prosím? Hej, ale teraz to najdôležitejšie. Keď rómska žena... No, ja nie som rómska žena. Ja znám ženia, ale keď je rómska žena alebo dajaká iná žena postihnutá rómskou kliatbou, musí schladiť srdce, aby opäť našla svoju podstatu. Otvor hľadničku. Co? Najradšej by sebe taká žena vytrhla srdce a dala do chladničky. To chceš z nej robiť tlačenku? Prosím vás, oče. Áno, pardon. Ste zamilovaní, preto také veci hovoríte. Nevytrhnem ti srdce. Ďakujem. Nikto samozrejme svoje srdce nedáva do chladničky, ale zvykom je, že na odstranenie kliatby žena hodí za seba mincu do potoka. A potok tu není. Aha. Takže to nahradíme chladničkou. Takže ja, keď nemám svetenú vodu, môžem posvetiť kostol kofolo. Pozor, som alergický na slovo kofola. A chladnička v romskej mytológii nahradzuje potok. No daj mi už tú mincu. Na. Počkaj. Máš daj akú moju fotku? No v mobile. Nevadí. Hoď mincu a potom pľuvni na moju fotku. Nie tu. Vy sa nesmiete, aby vás tá magia tiež nevcucla. Prosím. Je ti lepší? Hej. A s tou sexuálnou frustráciou ti nepomôže. Prosím. Idem sebe dať keksy. Dianko. Je to pravda, som sexuálne frustrovaná, prebač. Ale naša duchovná láska je veci. Je, ale to neznamená, že nemôžem byť sexuálne frustrovaná.